Opakovanie hrou s Fíhou. Ahoj, detičky. Tak ako? Darí sa vám upratovať izbičky? Chcete vidieť, ako triedím Lego? Musím sa vám priznať, že Lego patrí medzi moje obľúbené hračky. Ale keď som ho mala len tak rozhádzané po izbičke, častokrát sa mi stalo, že som naň vstúpila a vykríkla au! To bola bolesť. Nerozumiem, kde berie taká malá kocka toľko sily, že mi spôsobí takú veľkú bolesť. Odvtedy si Lego poctivo ukladám na miesto a triedím ho. Chvíľu mi trvalo, kým som našla najlepší spôsob, ako ho roztriediť. Najprv som to skúšala po farbách. To väčšie som tak aj nechala, lebo väčšie kúsky sa hľadajú ľahšie a pri hre z Lego Duplo väčšinou skladám podľa farieb. Ale keď som to maličké roztriedila podľa farieb, zistila som, že sa mi tvar, ktorý potrebujem, hľadá veľmi ťažko. Preto som vyskúšala roztriediť Lego podľa tvarov. Zadovážila som si takéto úložné boxy a začala triediť. Teraz, keď hľadám nejaký tvar a farbu, nájdem ich rýchlo a moje stavebné diela postavím oveľa rýchlejšie. Ak sa vám moje video páčilo, nezabudnite mi dať páčika a kliknúť odoberať. Poteším sa aj milým komentárom. Ak ešte neviete písať, môžete mi poslať smajlíka alebo srdiečko a ja budem vedieť, že vás moje video potešilo. Všetky fíhovské hračky, bábiky, knižky, CDčka a DVDčka kúpite najlacnejšie na www.fihatralala.sk.